Čaute, moje meno je Jakub. Práve sa nachádzame v Levoči, kde štartuje naša prvá MXGP VIP Gold Tour Holandsko. Keďže ste niektorí zachytili, že som mal pred pár dňami oslavu 30-ky a od mojej milovanej žienky som dostal darček, ktorý som nečakal úprimne, ale ktorý bude mega dobrá zábava, mega dobrý zážitok a pravdu povediac taký maličký sen od mala. Pozrite. Stupenka MXGP v Holandsku, v Arne, alebo nejak takto sa to volá tá trať. A je to vlastne trať, na ktorej sa pôjde druhé MXGP, lebo je to vlastne nová trať. A čo je zvláštne a špeciálne na tej trati je, že prvýkrát tam bude jazdiť aj Antonio Cairoli na novej Ducatke, keďže on už vlastne ukončil kariéru, myslím, že v 2021 po dlhej kariére v KTM-ke. Jeho prvý MXGP pretek po návrate do MXGP kariéry. Uvidíme, jak sa mu tam bude dariť. Ja mu musím určite držať palce, lebo Ducati je krásna motorka. Mali sme ju možnosť vidieť už vlastne aj v Taliansku vo februári, kde na nej jazdil Alessandro Lupino. Ju testoval v Mantove, kde sme sa náhodou stretli na tréningu. Čiže sám som brutálne zvedavý na to, jak bude vyzerať a mega sa teším na to, jak tam budú všetci na štartovej rošte. A my zo Skyboxu na nich budeme pozerať. Prechádzame niekde okolo Tatranskej Lomnice a ideme cez Ždiar smerom Krakov, Vroclav až do Holandska. Čo? Na cestu sa príliš neteším, ale na ten zážitok v MXGP určite. Sme 4 km pred napojením sa na diaľnicu pri Krakove. Je 8:30 večer a tu je taký provoz, že oči nám idú vypáliť z tých svetiel. Koľko nám ešte ostáva času do cieľovej destinácie? 11 hodín 43 minút. Takže keď pôjdeme celú noc, tak sme tam ráno o 8:20. Čaute všetci! Aktuálne sa nachádzame v Poľsku a ideme sa nájsť. My často teda nechodíme do Burger Kingu, ale dneska výnimočne si dáme dačo fajné. Ja si dám. No potom ten vlog bude strašne dlhý. Ešte stále sme na tej pecírke, keď sme sa prišli najesť. Ahojte, my sme práve prišli nedaleko Vroclava na naše miesto, kde budeme teraz spať. Je asi 1 hodina večer, prešli sme z Prešova do Vroclavy. Zajtra ráno okolo 7:08 plánujeme vyraziť ďalej, takže také info. Dobrú noc, čaute zatiaľ. Povedz všetkým, kde sme? Sme presne tam, kde sme boli včera večer. Čiže teraz sme niekde pri Vroclave. Máme v pláne dnes prejsť aspoň po Hanover, čo vychádza nejakých 650 km. 6,5 hodiny alebo 7 hodín približne, kde by sme chceli nájsť zase nejaké miesto na odpočinok a spánok. Niečo podobné ako tu, krásne námestičko. Keby niekto chcel, tak je tu manuch na predaj. Celkom pekný. 56 000 km. Keď som mal prepravník, hneď ho ťahal na Slovensko. Keby niekto chcel, ozaj posielam kontakt. Sadáme a ťaháme ďalej do Holandska. Vysvetli nám, čo ideš robiť. Ideme vyskúšať teóriu, že keďže nám hapruje menič napätia 12 na 220, tak potrebujeme vyhodiť vonku sedadlo s celou tou otočnou podnožkou, dostať sa ku baterke a ku meniču a vyskúšať odtiaľ vyhodiť taký tlmiaci materiál, aby sa ten menič lepšie chladil. Keď sa bude lepšie chladiť, pravdepodobne by sa nemal prehrievať, dáva logiku, a mal by fungovať celý čas a nie len chvíľku a potom sa vypnúť. Takže ideme na to. A samozrejme nesmieme zabudnúť na našu super Volkswagen Golassady. Tak, čo si urobil? No, dal som dole sedadlo. Tu pod celým sedadlom sa nachádza celá elektronika všetkých spotrebičov v tom
karavane. Čiže tu pod týmto koberčekom sa nachádza baterka. Tu je baterka. A tu je tlmiaci materiál, ktorý možno zabraňuje cirkulácii čerstvého vzduchu a možno kvôli nemu sa mi nič prehrieva. Tak vyskúšame to dať preč a uvidíme, že čo sa stane. Baterka má aktuálne presne 100%, čiže máme naplno nabitú baterku. Škoda, že nemôžeme nabíjať notebook a iné veci, ktoré by sme Môžeme. Funguje. Ide v kuse. Lebo si tie baterky pohrozí. Presne teraz je tak, jak má. Skús zapnúť teraz. Som vypol amplifier na zosilové zvuku. Nabíja. Že to nebolo prehriaté, alebo teda nejaví sa to, že kvôli prehrátiu. To bolo kvôli amplifieru. Záhadné zistenie. Amplifier je vedúci. Tak zosiluje nám zvuk z radia smerom dozadu, keďže tam máme také veľké repráky aj vzadu šubák. No a mne sa podarilo opraviť izolačkou ten konektor predtým, lebo tu je taká obrovská poistka, ale ten konektor bol z toho uloženia poistky vypadnutý. Tak ja som to opravil, super rádio hralo, ale potom mi to nedávalo súvisť, ale už mi to dáva súvisť, no, že to sa stalo vlastne presne vtedy, kedy začal štrajkovať aj ten domet. Tak dobre, tak poistku tam nedávam, vydržíme bez hudby, ale s funkčným meničom. Budem Dúfam. spievať. Neviem sa dočkať. Dobre, tak vyzerá to, že to funguje, skladám sedačku naspäť a ideme. Práve tu niekde bude hranica Poľsko-Nemecko, Deutschland. Krajina, kde ničomu nebudeme rozumieť. Sme v Nemecku. Super. Prvýkrát v živote sme v Už nie Nemecku. tu taký pekný meniaček ide. Normálne diaľnice sú krajšie a sú širšie. A majú asfalt namiesto betón. Áno, to nám dalo celkom zabrať tie kocky. Jakub, we are in car. We are going to Netherlands. Where, please? Netherlands. Geneva. Netherlands. Netherlands. Yeah. It's your birthday trip? Yeah, exactly. Mať hodinu o tom, jak cestujeme. My ideme na MXGP, toto má byť len vsúka. A kde sme? A nemám ani tušenie, že kde sme. Jedine, čo viem, je, že som hladný a chcem jesť. No. My ideme prosím pekne do Hanovra. A zistili sme, že v Hanovri sa používajú tzv. Unwelmplaket alebo Unwelmplaket, čo sú zelené zóny. A my takú zónu nemáme, takže sme museli vymyslieť strategický plán, ako odparkovať mimo zelenej zóny a dovnútra pôjdeme na kolobežkách. Tešíš sa? Super. Práve sme vošli do Hanovra. Čaute všetci, my sme akurát v Hanovri a ideme do centra mesta. Jakub si dal GoPročku na seba, každopádne sa veľmi tešíme a ideme na našich nových kolobežkách. Viacej dokážeme načerpať z toho mesta, ne? Čiže nejaký fest. Pozri, Mass Has Fest.
a ideme do Lidla doplniť zásoby, aby sme mali na 3 dní počas MXGP dostatok všetkého. Ale nie veľa, pretože... Pretože nejak hovado. Nie, pretože máme VIP lístky, takže tam budeme mať aj jedlo. No dobre, to je druhý dôvod. Ja beriem do úvahy technické záležitosti. No. Tu inak jazdia na bicykloch a majú veľmi dobre urobenú ako keby tú štruktúru tej cesty, že vždy je tam priestor pre chodcov a vždy je tam priestor aj pre bicyklistov a takisto vlastne sa tam zmestíme aj my na kolobežkách, takže akože palec hore pre Hanover v tomto. Takže úspešne sme sa dostali z Hanovru. Sa nachádzame v blízko Arnhemu. Bolo dosť náročné. Takže si dáme selfie najprv. Máme aktuálne bojové podmienky. Tu sa bude obiehať. Tu sa ukáže, ktorý chlap má kule.